Aj je. Aj je. Počkej, jakého tipka dáme? Nehaj tohoto. Som tak dlho tu nebol tepeť, ale máš úplne. Tam je aj baba, že? Aha. Mali idú už babu vo farminku. Hej, asi. Počkaj, musíme iba nakúpiť. A tu daj, že dole, zojdi kolečkom. Tu máš auta. Dvakrát kľukni. Tam? Ne, takto. Ty vole, daj to tam aj toho Kodiaka. Jakú chceš farbu? Vyber. Ty vole, ten vyzerá ako Pipi. Mi sa páči táto. Hej, daj ju tam ako Števko má. Má už to vadí. Jedno. A daj Ben. ešte. Ty kokos, čo je na môj. Ja poviem sa prvé s tým Kodiakom, hej, aby sme ho aj prvé Hej, predali. lebo on je zlý. On je zlý. Máš asi pravdu, vyzerá ako Kaťa. Takže daj tam toho Kodiaka. Toto je náš. Toto je Kodiak? Hej, Takže, akorát, že novší. ako sa cúvaš na budom cečkom, že? Ne, nemusíš cúvať. Chod dopredu a... Ty vole. Vyzerá docela inak ako u Števka. On je najnovší. Tu sa ti brána neotvorí. Takže radšej ideme sa nenabúram tú X5. A tu X5 už nemáme. Už ona je pekná. Si nevidel vnútro, to je ešte v sport mode tá X5. Kaj zavalíme? Neviem. Teraz sa asi vyrýkam, si myslím. Choď. Dáme tam. Takto. Musíme vysť. Ty vole, ako... Môžeme ísť pre Ferrane. Pre jakého pičťa? Ja ísť pre Petra. Tu je Peter. Nepresťahoval sa? A hej, presťahoval. Cez tú lúku zase, že? Kde má robotu on? Tu sa presťahoval do tohto parku. Ty vole, ja neviem ani kde mu to zaparkovať. Je to v parku, kde asi tam, kde išla tá pani. Hej. To je jeho manželka, ne? Hej. Ty vole, Audi, nakúkaj. Asi tam, kde išla tá pani. To je asi ku celému susedovi možno. To není sused. To je asi jeho tá... To je jeho garáž. Ty vole. Pekne som vytečil, že? Ty vole, ja som tak... To je on, ne? Ten Peter. Aj baba ty tejkže. Dávaj! Chod do Pipiny. Harma je prejdi. Ty vole, ona fakt prešla. A naspäť valím ja. Jo, s Kodiakom. A môžem ísť potom... Ty vole, ja som nezvyknutý toto. Cúve sa s týmto, ne? Hej. Dajte zvonka. A kúkaj na tú paku. Počkaj. Kúkaj na tú paku, čo sa zmýli. Mažérko. Tak, dobre. Ty vole, čo vyzerá. Úplne krabica. Ten volant sa mi nepáči. Moc, že? Sa páči. To je nový Kodiak, najnovší. Ešte lepší, než mal ja Štefan. No je, koľko to má kilowatt, ty vole. 135. Si zabil. Ako tak. To musí mať hodne, ty vole, tých kilowatt. A vieš, koľko valí tá? Vieš, koľko valí tá X5? Toto valí iba 120. No? Ale tá X5, Už valí? Musíme ho počkať. ale tá X5 valí, vieš koľko? 245. Ja to zavalím, ja tam zavalím. Ty si mal plný? Nevalil nikdy. Ja sa valím plný proste. Ne. Fakt? Nerov. Ukážem Zavíram potom gaž. oči. Pekne docela.
Mne sa páči ten interiér, ten je pekný. Dobre, Val, a dáš mi tu X5 a poviem niekde po terénku. Čaute lidi. Se valím ja, no. Co ja sa to... Zase ide jeho frajerka. Kde ideš? No idem ku kamošom, nerobiť. Ty vám teraz prevajú. Čo sa roká? To kto volal tvoje babke? Nemám. René asi, že? Alebo tvoj tata. Ty vole. To je Dežo. Zastaví, keď deba. On by mal ísť furt. Ty vole, je obil Kodiak. Vlastne my sme to chceli predať, že? Nechaj, alebo, predaj to teda. Dobre, Petra vysadím. Alebo nenecháme si ho. No. Ale ešte, hej, to sa mi to nepáči. Predaj ho do Pepiny. Kde valíš do tej pedálne? Ja by som ho dal Petrovi. Jak sa mu ľúbi. Dajme mu ho, ne? Ahoj. Petrovi autová. A keď tak sa mu pojem potom, ak nemá benzínu, toto tú našu X5. Lebo vieš, on nemá žiadne auto. Musíme pre ňom furt chodiť. Ty vole, pekne to tu u neho vyzerá, že? Ukáž tu X5. Daj mi to, prosím. A kúkaj na tie vyfúčiky. A kúkaj do. Ešte jedno. Oh my god! Ty vole, maj tam. Ja som do neho zalúbený. Úplne, ja som do toho BMWčky zalúbený. Je tam aj nejaká Audina? Ale to nechcem stavovať. A koľkatka? Tam aj R6. Please, miesto toho Kodiaka, please. Ale nechcem ho teraz stahovať, bo to nie na stránkach farmingu. A je tam A6. Uh-huh. Daj A6 ako už Ujo Štefan. Víš, ako bude na ňu valať? Ja som robil Indiana, keď on sa nasral, úplne taký zvuk to vydal v tej diaľnici a úplne prevalil. Ty boli sme úplne dosrali, taký, že... A on taký, že... On dal plný a tak sa skočí, že... A tak to... Ty vole, to prevalilo jak nič. A nedávaj plný na začiatku. Fakt? Nepíp. Kúkaj na tie kilometry, čo robia. Ty vole, úplne rýchlo kúkaj. Ja to tak úplne vytočím. Tak, pekne. A prevalím asi to aj to, ne? Kúpime tu A6? No to nemám stiahnuť. No, tak stiahneme ju? A nie teraz. A kedy? Cez týždeň ju stiahnem. No je dajú, ja zase neprevezem. Chápeš, ja som do Audiny zalúbený. Tak ale ja ti ju dám cez víkend. Do pipiny. Dajú fakt, kámo. Tak ale ja to neviem stiahovať. Teraz? No. Koľko je hodín? By sme stihli. 10. A počkaj. 10. No a to môže byť 30, takže keď bude 51. Nie, keď bude Kde valíš? 5. Ja vlastne. Počkaj, choď a otoč to. Tuto? Ty vole. Ty driftili si mi to nepovedal. Nikdy s tým nedriftil. Fakt? No. Úplne zagrebalo a za chvíľu. Že Preto to zakrytky nikde nerobili.
je to manuálik a že už si prehodím, vieš? A za chvíľu. Tuto, že? Do piču ja som. Ty vole, snad to neoškrem. Ty vole. Ty vole. Do kopečka? Ne. Dobre, ja už ukončím video, takže ahoj lidi.